Dobrodružstvo Škrupinky a Ďoďa na hospodárskom dvore. Na okraji malebnej dedinky medzi kopcami a zelenými lúkami stála stará drevená chalúbka, v ktorej bývala starka Margitka. Mala svoj vlastný hospodársky dvor, kde sa jej to len tak hemžilo zvieratkami. Bývalo tam biele kuriatko menom Škrupinka, ktoré bolo špekulant. Všade muselo byť a stále malo niečo za ľubom. Škrupinka mala veľa kamarátov, ale najlepšími spoločníkmi jej boli 6 kačičiek. Medzi nimi bola Ďoďa, snehovo-biela kačička, ktorá bola najväčšia, najsilnejšia a ničoho sa nebála. Spolu bývali v jednom chlieviku ako správna partia. Jedného slnečného rána, keď starká Margitka ako zvyčajne otvorila dvierka chlievika, vybehli von Škrupinka a jej kačičková družina. Ráno na dvore bolo vždy rušné. Všade poletovali motýle. Sliepky hrabali v zemi a z diaľky bolo počuť traktory z blízkych polí. Ale Škrupinka, ako vždy, mala iné plány. Rozhodla, že dnes sa vydajú na výpravu do zadnej časti záhrady, kde ešte nikdy predtým neboli. Tam sme ešte neboli, zasičala Škrupinka k Ďoďovi. Musíme zistiť, čo sa tam skrýva. Poďme teda, súhlasila Ďoďa, krútiac hlavou, ale vedela, že so Škrupinkou je každý deň plný dobrodružstva. Tak sa celá družina, na čele s Ďoďou a Škrupinkou, vybrala do neznáma. Prešli cez stred dvora, popri záhonoch starkinej zeleniny a zamierili k zarastenému kútiku, kde rástli vysoké buriny a staré stromy. Len čo tam prišli, stretli niekoho, koho by radšej nikdy nestretli. Zo starej hromady dreva vyskočila ryšavá mačka. Bola to potvora prefíkaná a vždy číhala, či by si niečo mohla uloviť. Zlostne zasičala a jej oči sa upreli na družinu. Aha, čo to tu máme? Chrumkavé kuriatko a kopa kačičiek. To bude výdatná hostina. Škrupinka síce nebola najväčšia ani najsilnejšia, ale bola najbystrejšia. Vedela, že keď pôjde do tuhého, Ďoďa bude pripravená zasiahnuť. Pozor, tá mačka nás chce zjesť, zakvákala. Kačičky sa začali trasúť schovávať za Ďoďu, ale Ďoďa sa ani nepohla. Z tejto mačky si urobím kabát, zasmiala sa Ďoďa a vyrazila vpred. Mačka sa pokúsila skočiť na družinu, ale Ďoďa bola rýchlejšia. So silným kvákaním uderila mačku krídlami a zahnala ju o krok späť. Ale to nestačilo. Škrupinka vedela, že musia dať mačke lekciu, na ktorú nikdy nezabudne. Rýchlo sa rozbehla k traktoru, ktorý stál na dvore. Idem po traktor, zvolala a už na ňom uháňala späť. Ako profesionálka zaradila rýchlosť a pustila sa za ryšavou mačkou, ktorá, keď uvidela traktor blížiť sa, spanikárila. Ďoďa znovu prudko uderila mačku krídlami a keď k tomu pribudol ešte aj traktoriaký rachot, mačka stratila všetku odvahu. Pusť sa do nej, Škrupinka, volala Ďoďa. Zatiaľ, čo Škrupinka s traktormi sa rútila priamo na mačku. Ako sa Škrupinka ponáhlala a riadila traktor po hrbolatej ceste, začala cítiť, že niečo nie je v poriadku. Naraz. Bum! A bolo to. Škrupinka zrazu pocítila, ako sa jej čosi teplé dostalo pod perie a zistila, že sa od strachu a rýchlosti pokakala priamo do sedačky traktoru. Jaj, to bude Margitka zasa hundrať, pomyslela si, ale nemohla teraz polaviť. Mačka sa musela dať na útek. Mačka utekala, kožušina jej viala vo vetre a Škrupinka na traktore ju naháňala cez celý dvor až na koniec chotára. Nakoniec sa ryšavá mačka stratila v kríkoch a od toho dňa o nej už nikto viac nepočul. Družina sa víťazne vrátila späť k chlieviku, kde ich čakala starká Margitka s miskou vody a ich obľúbenou pochuťkou, nakrájané žihlavové listy s kukuričným šrotom, na osvieženie po takom hrdinskom výkone. Ach, vy ste moji malí hrdinovia, zasmiala sa starka, keď ich hladkala. Škrupinka však bola trochu v rozpakoch, pretože Margitka zrazu nakúkla do traktoru a spýtala sa: A ktože mi tu spravil taký neporiadok na sedačke? Ale starka to vzala s úsmevom, lebo vedela, že Škrupinka a Ďoďa s družinou dnes preukázali veľkú odvahu. A tak sa stalo, že odvtedy sa v zadnej časti záhrady už nikto nebál a mačka sa už nikdy neodvážila vrátiť. A Škrupinka s Ďoďom a ich vernou kačičkovou družinou ďalej šantili na dvore, užívajúci každý nový deň plný nových dobrodružstiev. Koniec.